MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Spoločnosť Tatra Vagónka Tomáče v minulom roku v auguste odkúpila od SES AS areál v Tomáčoch a ponúkli sme prácu aj zamestnancom, ktorí pracovali dovtedy v tomto strojárskom podniku. Ponuku využilo 89 ľudí, s ktorými sme začali výrobu nákladných vagónov v Tomáčoch. Už počas jesene sa nám podarilo naštartovať sériovú výrobu, postupne ľudí naberáme. Naším cieľom je do leta tohto roku získať ďalších aspoň 200 zamestnancov, tak aby sme mohli dosiahnuť našu plánovanú kadenciu, ktorá je na úrovni 40 až 50 vagónov mesačne v závode v Tomáčoch. Aktuálne pracuje v našom závode už 200 pracovníkov, pracujeme na jednu smenu, pripravujeme druhú pracovnú smenu, čiže veríme, že sa podarí tento cieľ naplniť a dostatočný počet pracovníkov zaujmeme našou ponukou, aby sme mohli v Tomáčoch vyrábať kvalitné vagóny a ponúkať našim zákazníkom. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.